istý taký drobná diferencia vlastne rozdeľovania držby dostupného a príjmy z 20. storočia do tohto roku výstava, ktorej priestore sa nachádzame, výstava Shangri-La a podobne. V roku 2008, do konca roku 2008 sme spravovali štátom 3 866 375 kusov zbierkových predmetov, z nich 3 764 354 bolo katalogizovaných. Sú obdobia sezónne, kedy pracuje v Slovenskom národnom múzeu vyše 500 ľudí. Žiaľ sme dostali do veku staršieho dorastenca alebo mladšieho seniora, pretože priemerný vek je tak stabilný medzi 46 a 47 rokov. Žiaľ zatiaľ nepodarilo znížiť. Za to sa nám podarilo zvýšiť priemerný príjem pracovníkov na 18 908 korún. Predovšetkým myslím, že išlo o rok, kedy sa zvýšili výkony Slovenského národného múzea v mnohých ohľadoch. Nejde len o čísla, ako sú tržby prostriedkov z návštevnosti, ako sú získané prostriedky na prioritné projekty z rôznych grantových systémov, ale aj nové objekty. Sme získali definitívne Žigrajovú kúriu na Židovskej 17 v Bratislave pre Múzeum židovskej kultúry. Otvorili sme nové expozície, vynovili sme expozíciu Národnej kultúrnej pamiatky na Mijave, kde bola založená prvá Slovenská národná rada. V Martine sme otvorili novú stavu expozíciu Múzea rómskej kultúry. Mali sme rekordné návštevnosti, a to tak výstav predzatých, ako to bolo v prípade výstavy Téby, mesto bolo a faraónov, ako aj originálnych našich domácich výstav na aktuálne témy, ako bola výstava Ako sme žili v Slovenskom 20. storočí, ktorú videlo vyše 70 000 ľudí. Pripravili sme cez 2,5 tisíc rôznych kultúrno-výchovných, animačných, umeleckých podujatí, ktoré boli sprievodnými podujatiami či osobitne organizovanými podujatiami pre 18 špecializovaných múzeí, ktoré tvoria veľkú rodinu najväčšej kultúrnej inštitúcie v Slovenskej republike. Zhruba tretina nákladov na činnosť Slovenského národného múzea bola krytá z vlastných zdrojov a z účelovo určených prostriedkov, a to si myslím, že je aj dobrá vizitka práce manažmentu. Vydali sme desiatky publikácií a získali sme desiatky tisíc nových zbierkových predmetov. Myslím si, že rok 2008 patrí k dobrým rokom v dejinách Slovenského národného múzea. A predovšetkým to bude rok ťažký. Nie len preto, že aj financovanie sa ukazuje, že bude zložitejšie možno ako v minulosti, ale aj preto, že rodinné rozpočty budú mať zrejme aj iné priority, než navštevovať povedzme odplatne kultúrne zariadenie. Verím však, že dobrou kooperáciou, dobrou spoluprácou, najmä so zriaďovateľom, no a aj trochou skromnosti prežijeme aj tento rok, aj keď zatiaľ nemáme dôvod myslieť si, že by nás pri riešení týchto problémov nechal štát prostredníctvom zriaďovateľa Ministerstva kultúry o samote. Ani tie prvé náznaky v oblasti cien nenaznačujú, že by išlo nejaký veľmi komplikovaný začiatok roku, ale na druhej strane vidíme už pokles návštevnosti, najmä rodinných, skupinových návštev, ale aj tých veľkých návštevníkov, zájazdov a podobne. Tam budeme musieť najmä v oblasti marketingu veľmi trpezlivo bojovať o každého jedného návštevníka.